Pán Kubáček, teraz veľmi tiež základná otázka. Na Slovensku je podľa odborníkov len asi 250 kilometrov tratí vybavených moderným zabezpečovacím systémom ETCS. Ako veľmi to podľa vás zvyšuje riziko možno podobných nehôd? A vy ste povedali, že je to budíček. Pre koho je toto budíček? Začnem od konca. Ľudne. Budíček je to pre politikov, ktorí vlastne celý železničný systém dlhodobo od vzniku samostatnej Slovenskej republiky nevnímali ako efektívny dopravný systém, ktorý pri správnom manažovaní môže byť veľmi efektívny, ale ako predovšetkým ako baňu na vlastné politické body, vlastne ako efektívnu prečerpávačku peňazí zo štátnych peňazí do privátnych a ako trafiku pre svojich, tak povediať, sledov. Železnica, ktorá sa takto spravovala, hoci je veľmi robustná, tak nevydrží všetko vlastne. My sme sa zbadali vlastne len v budovaní koridoru medzi Bratislavou a Žilinou, ktorý robíme pomerne luxusne a už sme po 20 rokoch až v Žiline a ďalších 20 rokov to ešte budeme robiť až do Košíc a ostatné trate sme zanedbali. To, že nemáme všetky trate vybavené týmto moderným zabezpečovacím systémom, to by nebola taká veľká katastrofa. Aj ten ETCS je systém, ktorý sa v Európe vlastne ako len zavádza. Češi sú možno medzi prvými, ktorí vlastne spúšťajú výhradnú prevádzku ETCS na svojich hlavných tratiach, nie na všetkých, ale aspoň na tých hlavných. Ale problém spočíva v údržbe tých tratí vlastne. Mimo tej koridorovej trati Bratislava-Žilina sa u nás rezignovalo na údržbu prakticky všetkých ostatných železníc. A došlo to tak ďaleko vlastne, že niektoré trate až museli byť vymenované v pláne obnovy. Príklad je Filakovo-Holiša, ďalší príklad je trať okolo Novej Bane, kde dlhodobo, 7 rokov a viacej boli problémy s obmedzením rýchlosti a to sa nerobilo. Ďalšia vec je veľmi svojrázny spôsob realizácie investičných činností, kde aj ten starý zabezpečovací systém, tzv. Ruský autoblok, ktorý bol napríklad medzi Púchovom a Žilinou, alebo teraz bol ešte nedávno v okolí Popradu, tak sa demontuje, to znamená, že sa zníži úroveň zabezpečenia tej trate, bez toho, aby sa to nahradilo novým systémom. Proste na to si rušňovodiči často sťažujú a trošku to signalizuje, že Železnice Slovenskej republiky si robia tú infraštruktúru akoby pre seba. Proste akože bez ohľadu na to, že čo skutočne reálne potrebuje prevádzka. A preto je to budíček pre politikov, že prosím vás, začnite sa vy politici, lebo vy rozhodujete, nie úradníci a nie ŽSR, ale vy politici. Začnite sa venovať železniciam s takou mierou serióznosti a odbornosti, ako je to obvykle napríklad v Čechách. Proste už majú proti nám 30 rokov náskoku, vidieť, kam to vedie a aj u nás je vidieť, kam sme to doviedli vlastne. Toto by mal byť budíček. Pán Polák,